Popradskí fanúšikovia dvakrát po sebe nespokojní, ale pozor na túto šancu. 1-0 pre domácich. Colin Jacobs otvára skóre. Položil si brankára Habala v 10. minúte a veľmi rutinérsky otvoril skóre. Fanúšikovia boli nespokojní s tým, že videli sekeru na Majka Dajolcena a potom faul na Matúša Pavočka. Nevieme, či z nášho pohľadu, či to boli faule alebo nie, ale potrestaním bolo vlastne gol. Zagrafan. Slovan už je v plnom počte, presilovka nevyužitá. Marek Zagrafan, takto to bol nečakaný gól. To, že ho dal Erving. Alebo Urich. Alebo Zagrafan, či neviem, či sa nedostal do tohto tutu. Zagrafan tam bol za bránkou. No tak toto si určite ešte raz pozrieme, lebo Vladislav Habal nemá čisté svedomie. Tak samozrejme, veľmi dobre oslabenie z pohľadu Slovanu. Nepustili k Popradu nejaké veľšie šance a potom prišla takáto individuálna chyba. No ale Lapšanský opäť vôbec nebol bránený. Slovan teraz nestíha. Ďalšia príležitosť. 3-0 pre Poprad. Matej Paločko, nie, Peter Bialončík, 98. Tak si myslím, že tutovka. Tu bola veľká chyba brankára Havala tým, že nepodržal ten puk a snažil sa ho hneď rozohrať. Bolo trasenie možno tým po tom gole a zbrchlo riešil situáciu, kedy potreboval ukludniť situáciu v obranom pásme. A následne z toho vznikol tlak, po ktorom padol krásny gol. Popračania sú teraz nekompromisní v zakončení. Mercierovi, Erving zatvára pásmo, Mercier. Nabieha mu tam Larkin pre branku, Larkin gól, 4-0 pre Poprad. Spolupráca legionárov a dovolím si povedať, že je vymaľované. Larkin a Mercier to spravili dokonale. Zamorská spolupráca. Ako z počítačovej hry, takto sa dávajú najľahšie góly práve v nej. A takto to spravili aj Popračania. Mercier si obišiel z Tersena. Pekne prihral pre bránku. Lapšanský 5-0. Takto to už je debakel. A Mercier opäť krásna asistencia. Tak dneska už to je vlastne tretia asistencia golová.